niekedy. Máš video, či? Áno. Čauko, vítaj Pecko u nás, na výlete. Vítam, ďakujem. Habiba, modrá Habiba. Najrychlejšie. Sí, áno, to je tvoja bývalá. Čo, Habiba, s ňou si chodil. Hej, ale dala mi Dala ti kopačku. Košom. Sem? Ja som troška najlacnejšie. Oranžový taxík. Ja som troška najlacnejšie. Toto je lacnejšie, čo sme išli? No už hej, ja som to videl lacnejšie. Väčšia premávka jak v Bratislave. Pozerám, že pozri ako kavičovačka. Ty kokos. Si brehy. Tak budeš mať zážitok. Už mám. Aj čauta tu inak vrčia. No toto je moja obľúbená stanica. Toto je tá pasáž, ktorú milujem. To je stanica, hej. Toto hovorí veľa o Nitre. Táto časť. Ale toto nie je hlavná stanica. Nie, toto je hlavná. Nie. Hlavná stredného Slovenska. Bože. Co to vrčí? Čo, jak to tu vrčí? Prešujú. Bože, tu mám ja tú hradnú sviecu. Teším sa, dýcham nitriansky vzduch, aj zvuk. Bude pršať dneska, opustíš aj nitriansky dážď asi. Možno v noci aj zlatý dážď. Možno, necháme sa prekvapiť. Musíme sa nechať prekvapiť. Ako tam máš pamäť? 1000 giga? 1000 korún. Neveč. Ten príbytok. Toto je ono. Toto si ty. Koniec sveta. Level 1000. Malomestský lifestyle. Bože. Tvoj otecko tu dojde s tým obsom. Tak toto je Nitra, no. Stanica aj s toaletou. Jaj, už Klokočina. Dorazili sme na Klokočinu. Vítajte u nás. Počkaj, vy si zavoláte taxík a normálne tam nahádžete do kufra tašky? To super. To sa oplatí za 2,30, keď vám to hodí domov. Prosím ťa, to je zadarmo. No na prechode tu nepúšťajú, jak v Bratislave. Nepúšťajú, nič sa tu nemajú piči. Hej, to sú tie vaše smetiaky, ne? Hej, ale až tam ďalej sú potom tie. Vy máte také tie v zemi. Tie zemné. A bude pršať. Bude asi. Nevidím to moc rúžovo. Počasí. Vidím to sivo. A ti to aj hýbe? Tie dole? Či... Ja rukou hýbem. Ale... Nie, to je napevno. A dá sa to pricucnúť veciam, ale nemám prísavku. Chodíš tak to robiť, takže... nejaký... Nie, to není vyvážené. To je len, aby si to mal za niečo držať. Aha. A môžeš si hýbať. Ja, to je super, to sa zíde. Keď si to nainštalujem do análu. Večer robíme onú veľkú... Show. Análnu. Dobre. Divočina? Nie, to je Klokočina, to si spomenul. To je kilometr ďaleko, Peťa. Počkám, ja šej. Ale veď ona aj neprejde, pokiaľ... To je umelé, pokiaľ dojde tam. Počkám. Toto je obytná zóna, tu minulý jeden taxikár To je obytná zóna? nadával, že tu dostal, že išiel 50 alebo aj rýchlo, pokutu dostal. Aha. Čo je tu 20? No neviem, na obytnej zóne čo je 30, 30? no. Ale na Klokočine som počul, že je 15. Ale iba keď idem ja. Bože. To, počkaj, ešte tu nie sme, či už? Už hen tam, že? Áno. Či, dobre som si pamätal. Peťové obydlie. Čas máme 5 hodín, čiže fakt 15 minút to trvá. No jasné. To je v pohode. Ktoré auto je tvoje? Vieš čo, tam... Tu si večer sadneme. Vieš čo, ja... Budeme chillovať. Ja nemám tuto, ja mám súkromné garáže. Ja, tak, a kde je garáž? Tak, to vieš čo, Na konci Nitry. To by sa ti nechcelo tam ísť. Super, teším sa. 8 je naša. A jaká je to ulica? Jurkovičová. Jaj, to je ona Marina. Ona tu vystavila ako developer. Super.
život s percom. To je one day with perco. Čo robí taký skladník, celý deň? Poďme sa pozrieť, to je útrop. Tu svetlo tu majú? Aj to až po 10. budú vysielať. To je dobré. To až po 10. bude show. 3 osoby. Tento výťah mal tento rok okrúhle narodeniny. 100. 40. Fakt? Vážne. Vyzerá jak 100. Áno, bude mať. Patriot z Nitra, to si ty založil? Nie, Ty si taký patriot. To ja som na také. Pozri, tu máš 1977. Ty kokos. Myslíš, že nás to odveze? Uvidíme. Hazard so zdravím, so životom. Každý deň tu chodíš. Tebe to tu páche. Kúsok do múzea. Hej. Múzeu výťahov. Ten si už svoje zažil, no. Aha, opačne. To nie je tak žal. Hej, hej. To ti neotvoj sám. Dobre. Milan Katlana? Petr. No, mena nemusíš. To vymažem. Vymažeš všetko. No, tu je to. Som upratoval kvôli tebe. Dobre, ďakujem sa. Aj kvôli štábu. Štáb, poďme štáb. Vítaj u nás. No, ďakujem. Ja tu už začína cenzúra. Ale nie. Nie, to ešte len začína. Ja tu to musím zamknúť. Máme lebo to rufer? sa nedá. Jaj, on sa otvárajú? Hej. Dajú sa zvonka otvoriť. Jaj, oni majú kľúčku? No. Hej, aha, dobre. Dajú sa výjdu. Ja áno, sem to hádžem. Jaj, to dobre. Tam, kde A to to je vieš. jedno úplne. Á, tam to sem. Tuto budeš spať. Aj do štábu. Teším sa. Nedá To je sa tu celkom zažnúť, luxus. nedá sa tu To je zažnúť. reštaurácia posteľ, hej? Hej. Aha, fajn. Tam Vianočný stromček. Á, ďakujem. Bod tu mám dosť. Takže tu si potom uspelieš. Ďakujem. Ďakujem. No, tu máme naše hniezdočko lásky. Á, tu má one činočky. Tu máš svoju kozmetiku. Tu máme, vieš čo, voľnom čase. Ó, toto dneska Ale zapálíš, to že? tiež vystrihni, ale iba zapálím. kvôli tebe. Toto je naše hniezdočko. No, zo zelená dneska. No, Tu dneska bude sex, hej? Na zeleno. Vieš čo, asi nie. Za ráno budú biele, ti Asi povieš. nebude, no tiež dneska. Tu je náš... tento Činka? Činka musí byť. Jednoznačné. Tu máme kúpeľňu, ale však si tu už mohol. Hej, hej. Exkurzie. Á, tak jeden deň s percom. Áno. No, tak tuto si umývam zuby. Ukáž Mám ako. novú pastu. Ó, triple Colgate. action. No tak, dám si pastu a... To je celkom dobré. To sme tu ešte nemali. Väčšinou ráno a potom ešte večer pred spaním. Ale pekné sú tieto obchody, možno sa nechám inšpirovať. Môžeš chytiť. Kuchyňa, tu pracujem teraz. Aha, A- počkaj, to nemôže byť, lebo to je... to je top secret. tajné. Dobre, to je akože žiadna strana s týmto. Riady sú umyté, to je moja Á! spinka. Čo to máš? to je Vitamíny. vitamíny, nejaké BCAčka. Bečačka. A proteíny. som si- A ešte aj nový nový Tak, shaker. poslali zdarma k tým BCAčkom, Á. teraz majú akciu pre Jim Beam. Ukáž bičak. Takže, nie, ty dáš 50. A na čo máš tie vitamíny? To ti No, poslali? že doplnky zdravia. Či to si To kúpil? C-čko som si kúpil, Hej. no ale to je dobré. A BCAčka? Ty si chcel? To som si zobral, Hej. no. Namiesto jonťakov, tu si dám. Je to chutí celkom aj. Jaj. No a toto je radšej. Dobre, super. Takže tak zariadili sme si to tak, no. Tu si dneska pozrieme ten nemecký fekál. Cyklamenová sú Ja, áno, áno, prevedené v štýle Cykla- cyklamenovo. Cyklamen chyba? No, tak. Hej. Takže tak. Dobre. Dobre. Tak ja sa idem zložiť. Choď. Tak už som sa zložil. Jaj, bože. Gej. Čo? Netož ma. Ideme sa nájsť teraz do kocúra. Dali sme si jednoho lišiaka a ideme za kocúrom. Tak dáme recenziu na burger. A to je cider zo S? To nie je cider, to je cider. To je originál, foneticky písané. Je to no. To je slovenský výrobca toto. Ale chutí to jak víno ovocné.
No inak, hej, aj to dobre. Ale ty podporuješ slovenskú Ale to ekonomiku. má viac percent alkoholu než pivo. Pivo má nejak okolo 3,8. No, toto má kde 12. Toto je 12 pivo. To sa nezdá, vieš, ako Hej. keby si vypil. Ale ty podporuješ slovenské výrobky, bo to je 858. Však isto, čo treba. Však kde by sme boli v budúcnosti? Kde budeme v budúcnosti, keď nebudeme podporovať našich dodávateľov a výrobcov? No v Nitre. No. Práve Nitra najviac vyprodukuje týchto oných všetkých možných produktov, lebo tu sa veľa pestuje a býva tu aj ten oný. Jak sa to volá? Hento... Agrokomplex. Tak to. Áno, agrokomplex. Takže tak. A nech perušovanie, nemáš problémy s prostatou? Nie? Čo si... Problémy s prostovej kosťou. To je tiež pravda. Ale svieti? Čo to znamená? Že... ide. Kam? Na prízemie. A keď ide hore, tak nesvieti? Svieti. Ako? Takisto. Kokočine? To bolo otvorené. Aha, áno, pohodná. Ideme na náš trip? Ideme. Eat trip? Eating trip. Inak one, keď chceme ísť nakúpiť, nemáme nejaké tašky? Nám dajú? Tak v Kauflande bežne majú Tu máte Kaufland? spoplatnené. Sú tam, no do 10. Aha, to je to dosť dlho. V pohode. Tak Lidl tu je, Aha. to je do 9. a Bila je do, ne, to je tiež do 9. A Nitra zdroj? To je do pol 8. Do pol 8? To so slepicami? Zatvárajú? Ráno otvárajú s kohútom. Peťom kohútom. Peťo kohút si dohodia a odomkne. A že čo nám tu už roky otvára kohút? Orly. Kohút. Pozri, toto je najdlhšia cesta v Nitre, v celej Nitre. Toto je najdlhšia cesta v celej Nitre. Toto je tá bratislavská, či nitrianská? Tam je taco fashion kick. To sa volá, že Family Center. Aha, Family Center? Ne. Dobre. Majú tam Bilu, Taco, Deichmann a ešte aj okolo Elektro. Aha, dobre. Veľká spotrebičov pre každého. Si platený? Faker. Fitker. Ja som youtuber. Ty si vloger. Takže toto je taký môj prvý YouTubeový skresdubová recenzia pre Stamprsko. Ideme zrecenzovať vlastne u Kocúra pub. Dáme si žemlu, popijeme a uvidíme, no, ako dopadnú. Jaká je stupnica hodnotenia? Viete čo, vieš čo teda to co? Viete čo, viete čo diváci? Viete čo diváci som myslel. Akože tak 5 hviezdičiek je asi maximum. Maximum. Hej. Trápnosti je 100 citerov. Takže asi tak. A 100 citerov je jeden vysúva. Patentované prírodou. Stáť. Tam tu chodia automobily, že? Asi hej, no. Máte možnosť vidieť, že áno. Červená. To je Bila, ty kokos. A už to pturuje do kopca, pozri, už dá. Takže začnem filmu. To je nejaká gangsterka. 2017. Kloko. Ešte sobota? Ne, není každý deň sobota. Nie? Ty nie si reper? Nie. Nie, čím sa živíš? Nie si reper Vieš ani čo, tak, youtuber. čo príde? Čo to je? Ako miestne hasle. Miestne husle. Dobre. Čo? Smôdza. Pozri. Priamo v prenose. Ešte nemáme teniskový pohľad. Tu ver. Zostriháme. Ty máš boty jak tieto tenisky. Čo? Tu máš také... Bože, áno, z papieru. Papier. Plastové to má. Ja už dneska mám tam burger volá. Už som aj vyhľadol. To sme zašli tu nám donesú. To budú 3 hodiny. Musíme Dlho, splátiť nie? nejakými malinovkami. Nejakým malým pivom. No určite aspoň minimálne jedno malé pivko si dám. Dve malé. Uvidíme. Vypiješ menej, zaplatíš viac. Máme stredného veľké. Hej no. Ja, taká nostalgia sa ma chytila. Áno, s čím? No, ako sme chodili do Avalonu. Hej.
Povonku Keby tam boli šipky, sme brázdili aspoň. cesty, alebo stolný, alebo šipky. dávajú A tam. stolnom by si mal Tenis, vyklepať. dneska hra Klížan som si podal, že Fakt? vyhrá Klížan Klížan? nad Djokovičom. Fakt? Ježiš, koľký tam okolo 100? 12 asi. Iba? Hej, tak za euro, 10 eur. Aha. Si dal? No, Ja za euro si dal, ja. ja. Bolo by super, keby. Hej, hej. Tu som zajtra pizzu zobral. Malú. Kúpeš si malú? Čo? Hej. 10 eur. Koľko sme ešte kratší, podľa mňa. Teraz sa má vodiť po celé Nitre. Že? Neviem, sprajoval niečo. Asi auto presprajoval. Vypadaj, to bolo. Super. Neviem, Teda ten slovenský by som hodnotil minulé, že dosť dobrý, naozaj. Tak 4,5 z 5 A asi. veľký či malý? Akú si To dal? není veľký, Od toho, ja aký si dám asi veľký. Daj, a ja si dám. No, jasné. Daj si veľký, Daj si Peťo, veľký. daj si veľký. A dáme si to asi so zemiakmi. Ty nechceš hranolky? Čo? Nechceš hranolky? Hranolky nepodávajú k tomu, Ja len nie? zemiaky alebo šalát. Ja aj tak zemiaky. A jaký? Ktorý hovoríš, že je dobrý? No ten slovenský, tam je vajíčko. Ja nemáme vajíčko. Nemáš ho dorazilo, vyzerá to skvelé. Tak sa do toho za chvíľu pustíme. Tak ideme na koštovku. Môže byť. Super, dobrý. Sa mi trošku rozpadla žemla. Ide sa tu povedať. Tak čo, denníci? Je to bomba. Má to vajíčko, má to slanenku, tuto červená cibulka. Požehnanie. Úplne perfektne prepečené. Spokojný. Zemiačiky. Ja hodnotím u mňa plný počet. 5 z 5. Super. Určite odporúčam, aby do Kocúra v Nitre došlo viacej takto ľudí si zamosať. Perfektné papaničko. Máš tatarku v pravom kúsiku. Ak je to tatarka. Dobre, tak maj. No, celkom dobre. Sme sa dobre najedení. Chutilo nám a ideme naše plachty vejú smer Kaufland. Tam si kúpime nejaké dobroty a tento výlet spečatíme. Alebo Taký parádnym mocným Ambroziusom. nie Ambroziusom, niečo možno bude v akcii. Takže hlásime sa za chvíľočku. Tak akurát sa bavíme na tému avitaminóza a vitaminóza. Čo je? Máš nedostatky. Že čo máš nedostatok? No ja mám momentálne... Rozumu máš nedostatok. Ja mám teraz nedostatok vedomosti Vážny asi. nedostatok rozumu. Ale Ty a rozum. Ty si nevšimajte si ho. Ty máš a rozum ozu. On furt by len depku mal a nechajte to tak. To je nejaký jarmok dneska. To je oddelenie. No, bubli, bubli. Prečo? Tu je tvoje Tak oddelenie. na večer si zoberieme Ironmana? Ironmana, Avengers. Avengers, bože tohto. Si predstav, že by si musel piť toto. Ty si sa to... Kam ideme? Tak máme nakúpené na večer. Pivo. Magnum. Počkaj, auto Peťo, zrazíte. Tak jen toto ide. To je zložitá dopravná situácia. A podobala sa? To bola ona? Nie, čo by no. Ja tuším, stúpila potom. Bože.
Že ideme skrátko a celý čas by sme ešte za ňou. 3 hodiny domov. 3 hodiny by sme došli o 9. Ráno. Bože, rovno na bus. A domov. Staré babky. Áno, inak tu je množiareň. To je množiareň. Bol prejduť? Áno, som sa tu prejdul. A už si pochopil, že kde káde čo, hej? Káde čo, kto s tým, čo chce. Dobre. Ty to zase točíš. Anko. Tvoj život, One Day with Peter. Áno, ale Pozrieme sa, čo si nakúpil. na Magnumy. Piva. To nemôže nikto vidieť. Objemovka. Followery. Supery majú návrh teraz. Na čom? Drei. Nummer 3. Nummer 3. Tretie? Dobre? Ja, však som dobre dal. Dobre. Teplo tu je v tomto výťahu. Tak. A ja mám tu moc morku. Ale prcko, ne to, že ma teraz, keď som spotený. Naozaj. Ukáž, ako si spotený. To nechceš vedieť. Ešte si to neprenáša, a máme spať. No dneska začne. Prispieč máme, jo. Bože. To je tvoje miesto, nemáš mi. Čo nekonáš? Daj pivo. Pozri, narastol sixpack. Si to vydojil. Čo, mám sa ešte napiť? Aha. To Máš to celé. strašne skúsi napiť tie. Na sodu. Bože. Bože, a pozri sa si do grcia radšej. Ty ma rozosmievaš. Ty budeš ťacožný. Ty si ma rozosmial. Stopni to. Ten áno, to je spokojnosť. Reklama na Magnu. To bude ona reinkarnovaná. No. Ale smutla. To som ja robil predtým. Krásny deň. Dneska. Kacúka oddychuje. Bomba. Čo? To sa mi nepáči. Prečo? Lebo som sa zablízgal. Prečo? Si ho bratranec. Ja som Pečko, Blízgalov, Citera. Zabrizganý. Dreva. Krámy, keby som mal. Bože. Medzi nohami. Si vytieraš one. Musím po sebe poupratovať to, čo som spravil. Peťko vypadol párok. Padol mi na zem. Dobré ránko, osadenstvo. Tvoji diváci. Pozdrav svojich divákov. Pozdravujem všetkých mojich fanúšikov aj fanúšičky. Dobré ráno, pekný sviatočný deň vám želám. Dneska Cyril a Meto došli na veľkú poravu, v podstate aj do Nitry. Tak oslavujeme troška voľna. Čaká nás dneska cvičenie, ideme si zamakať Pecko. Ja si dám prsa a Pecko si dá ramena. Pecko si dá skrinku a pôjde spať. Pecko si dá vánku špodovou. Čo si dáš? Skrinku?
ponožky. Bože, to sú nejaké dlhé, to sú podkolienky. To sú také praktické, lebo keď fúka, tak máte nohu v teple. Aj v lete. Normálne teším. A druhá ešte. To ťažké. Čo? Nechce sa mi vôbec. Prcko zase kadí. Už asi 3. krát dneska. Neviem, čo to popapal. Že vraj druhý. Ach jaj. Hrozné s ním. Jednoducho. Ale aj to je môj deň. Čo, prosím? Čo hovoríš? Takými sračkami tak toho sere. Za 2. Poďte, kandel. Jaký si narobil, taký máš. Kúpeľne, prvý do kúpeľne. Pôjdem až po tebe, prculko. No, čo Pecko, ako si zacvičil tvoje tlaky? Svojich 12 000 sérií na tlaky. Dneska som si dal kopec sérií na tlaky, no. Je to pravda, ako na budúce možno donesieme aj video, koncom mesiaca prinesieme nové. Inštruktážne. Ako to nerobiť? Nie, práve, že cítim celkom ty prsa. Tak keď si mal 400 sérií tlakových. Mohol som aj viac dať, no. Mohol si dať aj viac Na sérií. budúce dám viacej tých Mal by si, no. tlakov. Asi, hej. Ukážem vám svetovú premiéru na budúce. Petrových tlakov. Peťov život s Peťom relácie na rutínu tlakovú. Spláchni. Máme si odmerku. Bože, kopcový tu. 2? 1,5. Tak mám viacej kil. Tak. A ty ho nezatváraš? To ti Čo? tu zvlhne. To je na svaly, dobre. Nechce sa mi. To je moc husté. To je moc riedke, si dám. Už zase koľko body. Môže byť. Ale zase si vieš, že dávam primerané množstvo odtaku. Aby to rástlo. Vanilkový, hovorajte. Tak na zdravie. Čo? Bravčové? Fú, to vyzerá veľko. To robil veľko. Je to dosť veľké. WTF? Bože! Ty si jaká Ale suka. nie. No, som si to natočil. Jedno. Ale áno, ja sedím tu. To je jedno. Nechce. Vidieť? Dokopy za náušničky aj za prívesok. Kým vo Svarovský obchode zaplatíte len 370 €. Ktorá je lepšia? Objednávaj. Ktorá je lepšia? Objednávaj. Už volal. Už volal. Haló? Jeden ten Svarovský, on mi poprosil. Ten kryštál. Viete čo, ten zelený, ten modrý mi dajte. No, áno, ten. Dobre, ďakujem. Ľudské na Vianoce. Ľudské na Vianoce. Aj prstene. Ktoré ste chceli? Bože, prepni to. Aha. Typickú koncertnú sálu našeho klavírnej vynikajúcich Jak mytajú, jak by to bol gif. To je gifko, to je Andrej Martiška. Si predstav, že by sme chodili namiesto do fitka na klavír. Klasického diela máme Bože, ty si mal trávu v raňajkách. v Nichrianskej mestskej časti Trávnice pri čarovnom kostole svätého Michala Archaniela. Prečo sme tam nešli? Ježiš. Pozri, sme mohli byť dobovo oblečení. Doboví dejovia.
Piknik, raňajky v tráve To je má krásne. svoj štýl. Ahoj. Vždy sa v duchu impresionizmu. Sluchaj, aká vyštápaja. Si mohol znásilniť. Pavovka. Kostýmy, slnečníky a piknikové koše. Hlavné z toho je, že aby ľudia sem prišli... Aby sa to najebali. Aby si dali trávu. Najebali. Pozrite, aká som spajčená, jak líp. Aby boli ožratí a spätovaní. Tak preto aj program je veľmi decentný vždy. Takže aj tá interakcia, ktorá prináleží podľa mňa má svoje čaro, lebo už potom zháňajú pekné košíky a to oblečenie ani nehovorím. My sme sem prišli na odporúčanie našich priateľov. Dobre. Aktivačný kód a číslo modulu oddela. Baran do Fermi. Petr Jablonský. Bavte sa, ne? Dneska. Odchádzame. To bude svalovica zajtra jak hovado. Čoho? No však z tých tlákov dneska. Na benči, na šikmej. Taká každodenná rutina. Máme kako... Musíme pozrieť, či je všetko vypnuté. Toto... Nehorí. Učíš to? Tak odchádzame. Zážitek to bol veľký. Ideme. Nasleduje druhá časť do Bratislavy cesta. Uvidíme, čo to je. Známe. Ale duša svedčí. Si zavolal? Že výťah. Hej. Hej, poď sem. Čo robíš? Ja? Pozeráš na zámku pre istotu. Nikdy si nemôžeš byť Stlač. istý. Mám plné ruky. Štip. Magoň. Teraz ťa môžem štipkať. 1977. Kde? Nosnosť 250. Musíš vystúpiť. Ty máš 250. Sorry. Sorry. Dík. No, peček. Možno na nič nezabudli. Veď sa tam ešte vrátiš. Chýba ti niečo? Peňaženke. Asi nie. Kde sú smeti tam? Pri stanici. Bože, by som to niesol už 4 hodinu. Krásny deň je. Ale inak je teplo, pekne. A peče. Mám si asi vykrátase. Som ti to hovoril, ty mogol. Mal som si ich dať, no. Na A on si dá výfle, bože. rozumnejší. V najväčšom teple. Na budúci budem rozumnejší. Mobil máme? Máme. Kokos, máme si zobrať taxík. Tu sú smetiaky. Autoškola? Osák? Ošiak. To je Vladová autoškola. On tu podniká. Začal v Nitre, od začiatku. Kde sem, môžem? Kvalitný content. Je ti teplo, Peťa? Horko, ty kokos, 49 stupňov v tieni. Ty kokos, dneska práži jak o život. Si cítim jak prážený arašík. Rezeň. Prážený RSN. RSN. Odchádzame. Z Nitričky. Ideme na do chladnejších miest. Do Škandinávie. Vykúpie nás oný RegioJet. On je akej farby? Regio? Žltý, samozrejme. Tiež žltý? Všetky sú žlté? Ale to sa mýli potom, nie? No áno. No áno. Ale Turan má aj modré. Áno, modro-žltý. To onom. A inak jeho založil Arda Turan? Vlastne? Áno, Turan? to je jeho spoločnosť. Jo, v autobusová spoločnosť Arda Turana. On vlastne takto vozí futbalistov aj Barcelony, Turankárov. A už sa niekedy viezol Arda? Ešte nie zatiaľ. Môže zás na druhú stranu. Tie tvoje prechody. Nejak rýchlo, Ide 200. Do čoho?
Ja, si to vypol? No, Ne, není to vypol, teda viem, že to však to blíka. Pozri, aká krásna Nitra. Toto je moja Nitra. A ešte si ma nezobal nikdy do centra. No. Ty máš vždy na tejto periférii, jebeš No iba. musíš ísť von, ja si dať plastiku. Prečo? Potom ťa zoberiem. Tak ja už zatiaľ hambím. Bože, demos. Preto musí sa zmeniť, nejak s tebou neplenom. Chodiť. Bože. Poďte, ale to je jak na púšti. Čo tu je? To je jak na púšti, teplo. Áno. Ale už sme skoro v cieľovej destinácii menom RegioJet autobus. Regio hneď. Bude taký žltý jak hento. Jak Seicento. Jak hento auto. Seicento. Pomúka sa úplne inde. Kde? Ktoré? Jak hento? Aha. Hej, Mogem. taký žltý bude. Čo? Šichta. Koľko si má tlakov? Veľa, strašne. Bože, jak ten bicák prsí. Ja to nestihneme. Pôjde vlak tuto. No, a nestihneme to. Naozaj to nestihneme. Prečo? Ale mne to je jedno, ja tu prespím, ja som tu doma. Veď aj ja? Takže pohode. Neviem, jak sa ty dostaneš. Prečo my tu nestihneme? Nemáme rád takéto výpeté situácie. Výpeke. Takéto výpeky. Výpeky. Ale sprehlasovaný výpek. Výpek? Jak tupek. Akurát, že Tupak výpek. Lemur. Onur. Tupak Onur. Tupak Šakur. Optima Nitra. Tu všetko optimalizujú. Máš nejaký program alebo niečo a dojdeš sem a tu ti ho optimalizujú. Tu aj oni. Neviem, Linehovič robil. Áno, ono je. Jak sa má? Operačný výskum. Operačný, no, operak tu optimalizoval. On predtým robil tu na pase Hej, a potom začal robiť v škole. potom začal byť v Optime. Jednooky medzi slepými. Slepý medzi jednookými. Veď už sme tu. Tuto, tá ľavá dodávka je To je naša. Turán. Arda. Ty ideš do Švédska. Bože, To je dáš mi dodávka. tolujem. To je dodávka, Prepáč. sorry. Dáš mi mikrotónový sáčok a tolujem. Nechcem. To budeš pocíť. Odchádzame. To nám je. Pozri, keropa je. Ešte bude na teba svietiť. Celú cestu. Bože. Som sa tak nespočul za celú cestu, jak teraz za minútu. Ani mocu, keď sa tak nespočí takto. A to zapnú, keď naštartuje, ja si hádam. Už to už trošku nejde. Ty sa nadarmo spúšťoval, že asi. Sa chodia ľudia chudnúť. Ty si nedostala župan? To sa udá zadarmenko. Predpokladaný príjazd do stanice Bratislava máme 15 hodín 30 minút. Pre zaistenie vašej bezpečnosti vás znovu všetkých žiadam o pripútanie sa. Pred vami sa nachádzajú dotykové monitory, na ktorých si môžete vybrať spomedzi pozerania filmov, hrania hier alebo počúvania hudby. K monitorom môžete pripojiť buď svoje vlastné slúchadlá alebo tie, ktoré vám o malú chvíľu zapožičia. Ďalší sneh, akého som v živote videl. A už sa rozbieha.
Nie, to ma. Co robisz?